Čaute, my sme Vajnát, toto sú nezmysly. Rastík! Madam, problém, prosím vás, nevideli ste môjho psíka? Tuto taký modrý, takú kučeravú srst mal, chobotík mal, nebol tu. Fakt mi chýba, veľmi. To je, no, takto. To ešte pobeháť, no. Kade, keby ste ho náhodou videli, to je on. Pane, prosím vás, neviete múzeum uhlomerov, kde tu je? Ne, my jsme úplně mimo. Však toto a ja z Krompach idem. Nějakých tady, jako těch místních. Tohle dole je ulička, kde jsou restaurace, tak tam se zeptejte. Tam to Aha, lebo ja som chcel ísť pozrieť ešte... dolů. Ja som chcel ísť pozrieť ešte kostol svätého Marcina. To nevím, vůbec. Ne. Hej. Vy ste z Polska, že? Nejsme, z Česka. Ja z Česka. Ak má deň 24 hodín, koľko mačiek vypadnutých z okien v priebehu roka dopadne na všetky 4 nohy? To sa ma týka. 5. Správne. A múzeum zmluv tuto v Bolniciach. Múzeum čoho? Zmluv. Vôbec? Vôbec, absolútne. A v informačnom centre už nikto nie je? Nie. Takto. Prosím vás, neviete, kedy premietajú rytierské vojny? Prosím? Neviete, kedy premietajú rytierské vojny? Ja ani vôbec neviem, že majú niečo premietať. Musím sa vám priznať. Tam na amfiteátri. Tu nie je amfiteátor. Není? Nie. A je tu nejaké iné kúpalisko? Nie. No, moja susedka. Pane, prosím vás, neviete, kde tu predávajú? Kde tu premietajú film Rýchly vojak Kevin? Nie. Tam? Ja nevím, ja to tady neznám. Jaj? Ja som sa bol po úpatech. Vy ste z Polska, či? Nejsem ešte. Vypadám tak. Vy ste z Polska, že? Po polsky hovoríte. Ja hovorím po slovensky. Jaj, slovenský. Aha. Dobrý, prosím vás, neviete, kde tu premietajú rytierské vojny? To už ste sa pýtali, neviem. To fakt? Počkajte, ja sa vám skúsim opýtať. Poprosím. Tu nie je amfiteátor. Dobre, koniec, katastrof. K tomu také lúke, čo idete, čo bývajú aj sokoliari a tak. Aha, lebo však to vás tam premietajú vlastne, že tie vojny rytierské a potom Kevina Plastelina, tak som zvedavý, že čo to... Vôbec, že vraj tuto v Bojnici vlastne ani amfiteátor nie je. Dobrý, prosím vás, môžem sa opýtať? Múzeum tobogánov, neviete, čo tu je? Múzeum? No, tu v Bojniciach to je. Peťko, múzeum tobogánov. Neviete, prosím vás? Počujem prvýkrát? Múzeum tobogánov. V Bojniciach. Ako nie? Tobogánov. No, na internete to už bolo. Veru, že... My sme teda odtiaľto, ale to je potom prvýkrát. Poďaľ to nesom, no a som sa chcel pozrieť a nič. Akože nejaké kúpalisko a nejaké tobogány? Že múzeum tobogánov historických a takto. Nepočujem. Múzeum práveku jedine. Hej, a to nie, ja som tobogány. Alebo ešte som pozeral sochu Pala Bruchalu náhodou. Neviete? To v zámku, tam by mohla byť. Aha. Akú farbu bude mať šmolko, ak ho udusíte? Mám modrú. Dobre. Ty nejaká odpoveď ešte? Sakra, ani sezamový chleba? Niekde? Tuto sa spýtajte pri nakopalisku pri tom východe je... A to musíte mať len to? Trošku, no akú mám chuť, no. trošku na taký chlebík. Obchodiáka nájsť. Hej? To Tesco, také dačo, ale kde to je, to nevieme. Kde to je, no? To nepoznáme tiež. Ty kokos. Tiež. Prosím vás, máte zemiakovú? Čo? Zemiakovú máte? Čo zemiakovú? No zmrzlinu. A to si nepočul takú. Nemáte? Nejakú zemiakovú. Boha, to som prvý raz počul zemiakovú. Aké máte? Ak rozosmieš kravu, pôjde jej mlieko von z nosa? No mne nejde, takže v pohode. Ak sa ti šer páčilo, daj White nad odber.